Viac ako 60 kg, chytil s udicou na 5-kilové ryby. Nebolo to jednoduché. Pán Jozef prišiel ráno na Zubáče, keď zahodil udicou, vtedy ešte ani len netušil, že dnes vyťahne z vody svoj osobný kapitálny úlovok. Bola to náhoda. Sumet, ktorý bežne zhltne aj kilovú rybu, sa ulakomil na 5 cm gumenú návnadu. Skúsený rybár sa sám nestačil čudovať. Hneď po zabere sa mi vlastne celý ukázal na hladine. No a už som vedel, že mali problém na krku. Takéto niečo nečakal a len dúfal, že to udica vydrží. Sice je vhodná na dravce, ale také do 5 kg. Toto malo 13-krát viac. Tučné štádium bolo také, že dával som si tak 5%. Ako dieťa som chytal ryby, takže o to viac to pre mňa bolo. Niečo také? Takéto som nikdy nevidel. Maťko, videl si už takú rybu veľkú? Ešte nie. A čo to je za ryba, vieš? Sumec. Vlastne montáž stavaná na oveľa menšie ryby, ale po ťažkom boji sa podarilo zohľať. Trvalo to ale hodinu, kým sa takmer 2-metrový sumec poddal rybárskemu osudu. Tak jak sa ja unavím sa aj sumec po čase, takže Jasné. bolo to preťahované, kto z koho. 186 cm, 65 kg, tak to už je taký možno aj chlap. No, taký dospelý chlap, dobrý. Tak bojoval statočne, no ale ani my sme sa nevzdali. Buď sa použije hlava na trofej a ostatok uvidíme, ale asi sa skonzumuje. Polievka? Uvidíme. Z Nižného Hrušova Vlado Jurek, televízia Joj. V novinách ešte poradíme, ako zvládnuť dlhú cestu na dovolenku bez stresu a bolesti chrbta. A